No zdravím ťa, Michal. Za čo? Jak sa máš? Idem preč. Pána, tá čo zasa ti stalo, pre Boha? Krvácal som, Vitka bola tak krvácal, som idem preč už. Kokso, ja som ťa zase nevidel dole, že kde si zmizel, alebo čo? Ukážem ti plná krv, poď rýchlo. A to kde to je? Vem tu, vidíš otvorený gáter, poď rýchlo. Čo hovor, čo bližšie ku tomu, čo sa stalo zase? Vitka bol... Bitka? Tak som sa našla, plačom a že idem preč už. Áno, tak isto ideš z toho stavu? Hej, do Buzranta chlapca. Aha. No, to je... Hovorím, to som ťa už dlho nevidel. Treba mi injekciu, aspoň 10 eur na injekciu a potom baviť už to papier. Áno, áno. Ja som tu náhodne išiel okolo, teraz hovorím, ťa vidím. Ty kokos. Ale nič vážne sa nestalo za s tebou. Nie, len také, vidíš. No tak chvála Bohu, ale vidím, že ruku máš zranenú. No kde to si vlastne spal? Tu? No, tu len krvi boli, strašne krvi už. Nepôjdem až dole. Nie, ja nejdem dole, Michal. Krvi tam boli, taká bitka bola. Vážne. Tá tu len dačo bližšie povedz a... Bitka bola. Hej. Poďte, zoberte duka bicykel. Nie, ja nezoberiem bicykela. No pozrite si, aká bitka bola už. Aha, vidím tam kvapky. Hej, vidím kvapky. No a kde to vlastne ideš? Nie, ja nejdem Michal, ale po tu už, lebo dopredu, lebo... Hej, vidím. No vidím tam nejaké kvapky, to je Boha. A to kde si spal? Tá bitka na pomalu. Tam, hej, aha. Som sa nasal, tak vidím, že máš moje skrovené. veci, idem preč už. Topánky, Kúpil som na pitie, už aj na cestu by som kúpil na cestu. Áno. Fú, ale to čo si sa... Áno, a to čo si sa šmykol, alebo čo sa stalo? Tak, toľko čo som mal už. Poď sa, koľko krvi. Áno, vidím, že máš tam. A dávaj mám krvácanú. Chvála Bohu, že ťa ošetrili. Kde si bol ošetrený? V nemocnici? Nie, tu som bol na ošetrovňu, na Variašikom. Aha. Viem, hej. Že viete už. Áno, ti verím. Poďme bordelu bol, tak som sa potom viete vykásal, poďme krvi. A tak, keby som kakole boli krvi. Áno, a to kto má po teba prísť? Sanitka. Sanitka? A kde máš čakať tu? Znovu zmrzila borec. No. Nie, jaké, ale teď príde inou ústav, geja, Buzranta chlapca. Ale isto do ústavu ideš už? No, geja, nočníkam chlapci, len kúpime ešte v žltovku a jeden dva kamaráta, jednu žltovku, viac nič. Ten kam ešte na zuby, na cestu aj. Bože, však som... Saditkou. Ja som tu chodil okolo tohoto, ale som ťa tu nevidel nikde, hovorím, kde to vlastne spíš teraz, alebo kde si? Chodím, pýtam sa, že či ťa nevideli. Michal, hej, videli sme ho včera len tu, že tak, kde tam okolo si bol. Ťa nebolo ani vidno, ja hovorím, že čo zasa stalo. No. Kokso, vidím, že ruka zranená, to nemáš zrezám, tak kde? Bože môj. Áno, ja viem, tá už muselo byť. Šiel bol otázka, poďka krvi, no, to však máš šťastie, že si išiel aspoň lekárovi, bo... Bol som a šiel zrobiť, už idem, hneď celé do ústavu. Dobre. No tak potom držím palce, no, jak ten ústav ti vidie, no, ale buď tam, nie že zase zdrhneš tak, kde, alebo čo. Ja idem toto, nočníkami idem, no chlapca. Nie, že zase ideš naspäť. Už neprídem, už sudca nedovolí už. No. Už sudca nedovolí už. No tak. Tak dúfajme, no. Veď si mohol byť tam, či hovorím, veď si tam bola a vidíš zase, no, tak uvidíš, no. Hej, dobre. Poďme ešte prevencia za psychologickú, začajme vložia, musím čakať sanitku ešte aj. No, však čo ti tam budeš, však všetko budeš mať pre Boha, však zatiaľ tak buď, tak vidíš, aké je obdobie všetko. Kde? Tak všetko obdobie je také ťažké teraz, vieš, nikto skoro nič nemá, vieš, Michal. Toľko veca, ví. No, tak. Vieš, koľko krvi boli, bičky krvi. Minule tiež, to som ťa raz videl, ale to nič. Napríklad bolelo to bolesti pláčom, tak škúti vykrali, GBM. A pred týždňom som ťa tiež videl. Kričím po tebe, som ti tiež chcel dať a ty nič, ideš hať. Tiež som ti kričal, ja som tam mal pre teba prichystané dačo na jedenie a ty nebolo ťa, no. Hej, tak všetko sú veci zbalené. Áno, to vidím, že už máš veci pripravené. No to toľko, no priateľa, vraj, že znovu ide. Máte takovú tašku pre mňa ešte, lebo nejaké veci na oblečenie. Michal, veľmi rád, teraz si ma tak, zase som ťa chytil, vieš, idem to tiež z vybavovačiek, takže... No, hej, tu som ťa náhodou stretol pred Teskom. Ale ty nepomôžeš, chlapčo. Dobre. Tamko by ste vedel, koľko krví. Áno, ja ti verím ti. Zase sa idem už preč. Hlavne sa drž, no nech ti nič nebude, no. Poďme ešte aj psychologické veci a dáme aj novku na cestu. No dobre. Tak sa drž, Michal, hlavne to nepokашli, lebo nie, že zás čo prídeš naspäť, alebo čo, tam keď máš šancu... To dovolím už, no tak... to už odpustím už. Radšej nie, čo, to je ťažké, keď máš šancu, sa postarajú o teba. Ja viem, Petr, dokladne mám áno. Injekciu, aspoň 10 € injekciu. Aha. 10 € psychologička, chlapicko žlto kokosej, len 5 € na testu. Tak, nejak neviem. 5 € a 2 kamaráty, Buzranta chlapca. Michal, dal by som ti dať čo? Viem, ale nemám nič, ja teraz nemám ani cent pri sebe, nič. No dobre, lebo na teste mi treba ešte baviť. Ja ti verím.
takže toľko. Ja neviem, počujem zvuky tam len akože. Nepočujem, Takže toľko, hej. Dobre, Michal, to som veľmi rád, že som ťa tak stretol, aspoň tak dúfajme, že to nebolo posledný krát, ale isto vážne sa už neuvidíme zase. No už ne, Peter, budem už preď už. Už sa nevrátim už. No tak... Si máme ešte na testu, ešte injekciu. Máš toho dosť, čo? Hej, už mám. Toho dosť. Tak. Tak bolo detské divadla. Tak, no však si myslím, že už si sa poučil, tak vidíš, už si bol vtedy a vidíš, mohol si tam byť v tom stave a vidíš, ja neviem, či si tam odišiel. Áno. Áno, takže takto s tebou. Takže toľko. No dobre, Michal, no ja som tiež si ma chytil a musím ísť, čas ma tlačí. Ja som veľmi rád, že som ťa teraz tak chytil konečne. Tak keby náhodou, ja neviem, no skúsim sa potom niekoho spýtať, alebo keď ťa uvidím, bo neviem, keď ťa zaschytím, alebo čo, keby náhodou. No ale tak ti prajem všetko dobré, no. Tak drž sa hlavne. Čo ešte dodať k tomu? Čo dodať ešte? Všetko je, máš, tak hlavné veci to máš nejaké, takže v pohode. Dobre. Dobre, Michal. Tak som veľmi rád, že som ťa videl, tak hlavne sa drž. A už nevystrajaj, nerob nič, Samarini. Keď ťa dať, no a keď budeš ustaviť, buď tam. No tam budem, už tam nočníka v chlapce. Tak buď radšej tam, nie že zase utekneš, tak kde preštíš, však to. Budem už, vracať ti hovorím. Radšej môže ti tam dajú dať čo robiť, alebo môže byť, že tak kde budeš. Budeš vonku niečo robiť, alebo čo. Budeš teplo. Budeš teplo, oblečený, všetko budeš mať. Chápeš to? To je život. Chápeš, aby si mal lepší život. Toto ti prajem. Hej, dobre, Michal. Takže ti prajem všetko dobré, no keď to tak vidie, no tak dúfajme, že to tak je, ako hovoríš, no. Tak všetko dobré, Michal, no. Pozdrav ešte všetkých na YouTube. Že ich ľúbiš, ne? Že ich máš rád, že? No idem, čakám na psychologička ešte. A drž sa. Veľmi rád som ťa videl. Ešte priateľa vraj odchádza Michal znovu do ústavu, no tak neviem, či to je pravda. Je pobalený, takže snáď, mu držím palce, no nech už to vyjde konečne a bolo by to dobre, no, ale uvidíme, no. Dobre, Michal. Tak sa drž. Hej. Hej. Takže toľko. Michal, maj sa ešte raz pekne. Som rád, že som ťa chytil teraz tak. Ja viem. Hlavne sa drž a buď rozumný a buď, keď ťa dajú tak do ústavu, zostaň tam a buď. Dobre. Buď tam, keď ti to vyjde. Dúfam. Dobre. Tak sa drž, Michal. Veľmi rád som ťa videl. Maj sa pekne. Čau. Čau. Všetko dobre, prajem. Budeš mi chýbať. No to aj ty nám všetkým, aj fanúšikom, aj na YouTube všetci. Bo už sa pýtali znovu, určite nedávam videa, tak vieš. Michal, držím palce, drž sa. Hej. Čau. Čau. No musím psychologička. Áno. Jedna krve, prosím, teba, nenávidím krvi. Servus. Ja prosím teba, nenávidím krvi už.